To ako fakt? No, to ako fakt. Opa! Ahoj. Čau. Máme novú riaditeľku? Čo ja viem. Niečo sa šušká. A to je dobré alebo zlé? Ja neviem. Hovorí sa, že po zlom príde ešte horšie. A mne sa to zatiaľ vždy potvrdilo. Robíš na svojom projekte? Snažím sa. Prepač, vyrušujem ťa? A čo potrebuješ? Nič. Len som si prišla pokecať. Aha. No dobre. Tak, čo je nové, Greta? Nové je to, že sme sa asi dosť pravdepodobne rozešli s Braňom. Asi dosť pravdepodobne, alebo určite? Ja neviem. Spejeme tam. Sme tak na polceste. A prečo to hovoríš práve mne? No, lebo máš službu. A ja mám službu. Pozri sa, Grétka, ja ťa Prosím ťa, nevolaj ma Grétka. Sorry, Gréta, ale ja teraz nemôžem. Nemôžeš čo? Nemôžem nič. Počkaj, ty si myslíš, že som ťa prišla baliť? A neprišla? Nie, len pokecať. No tak to je dobré.